nahrávame. Dvojstupňové spaľovanie. Vlastne, že tým, že to horí ešte aj nad tým, hej? Áno. Nedostáva to vzduch od spodu. Dostáva to vzduch iba z vrchu vlastne. Tým pádom to vlastne pomalšie horí trošku. Ale malo by to lepšie spaľovať, hej, podľa všetkého. Kvalitnejšie to spaľuje a máš vyššiu účinnosť. Menej tepla ti ujde do komína. Vieš? A už aj toto cítim teplejšie. To je práve tie také plamienky, čo sú také, čo sa chytajú vlastne nad tým drevom až. Vieš čo, hore môže mi zase aj pozatvárať. Ja si myslím, že ten bielý dym už je. Myslíš, že už tú farbu vypálilo? Sice už by mohlo tú farbu vypáliť. Bicykel ukázať. To je fanatik. Že? Každý máme svoje. No, ktoré som nechal trošku otvorené, ak chcem tu hlavne zistiť. Aby sa to akože Pozri sa, takýto je ten bicykel. Na jednej strane je vzduchová, na druhej strane je asi olejová, alebo aká si to je nastaviteľná. Predu kotočovka, zadná kotočovka a všetko prehadzovať, čo sú tí XT, tá najvyššia. Ale akože nemal som s tým žiadne problémy, teraz sme v Čechách na tom behali a čo som chcel váliť, to je ako bolo. Vidú má ženku, ale to je... Čo to je? Ja neviem, to je originál, to je taká si zostava. Jak sa to rozpocuje toto? Aj tento. Čo tam kopí? Tak. Si ho roztiaľ. On zaostrí na chvíľu, vieš. To je XC-ková výba, hej? Nie, to stačí. Jasné. Vieš. Lebo ja ti poviem, ja som od toho kamaráta kúpil za 300 €. To proste... Prehovoril som ho pol roka, hej? Ale čo? Čo sú 26 kolesa? Také, aké si, no. Ja neviem, ja som vedel, že keď je on taký vysoký ako ja, on to mal nastavené na seba, je cyklista, tak mne to bude pasovať. Skoty sú celkom dobré. A teraz konečne som sa vozil na bicykli a nebol som na tom bicykli ani natiahnutý, ani